Čaute, tu je, ja vítam vás pri 6. dieli z našej singleplayer mapy. Dobre, ideme pokračovať. V minulom dieli bolo ešte sa mi zdá ten timelapse na Sandstone, takže v tomto dieli už nebude žiadny timelapse, lebo teraz už ju bolo dosť. A s tým veľa práce. Dobre, takže v tomto dieli by som chcel ísť asi do Netheru. A dorobil som iba tú strechu a to je všetko. Alebo že by dole máme nejaké diamanty, čo som našiel, tak ideme si ich skúsiť skopnúť s tou Fortune 3. Dúfam, že sa nám tieto, koľko ich tu vlastne bolo. A to je jedna, ideme ich zobrať. Dobre, 1, 2, 4. Počkej, skopol som 3, z toho 1, 3, z tohoto 3 a z tohoto 2. Dobre. To je v pohode. Takže si zoberieme nejaký ten kameň na toto, dobre. Tu nemáme nič takého. Dobre. Zoberieme si hore, urobíme si krompač, alebo nie. No, mohol by som sa vyexpiť, čo? To nie je zlý nápad. Či by som sa tam Netheri rovno vyexpil na 30-ku, alebo že pôjdeme teraz nájsť radšej tú pevnosť. No neviem. Teraz neviem. Máme 8. Potrebujeme ešte 2 tieto. Dobre, ideme si zobrať tie dva obsidiany a poďme späť, bože, neviem, kde je teraz láva. Hádam, nájdeme nejakú tú lávu. Neviem. Hop. Poď. Musíme nájsť tú trhlinu. Presne tu, no. Áno, presne túto trhlinu. Tam, kde si bude hádam láva, nie? Skoro som zomrel. Ale skoro sa nepočítá. Musíme nájsť tú lávu. Bereme. Trošku si dosvetlíme. Skoro som zase hapal. Láva. Neviem. Máme iba hen tam tu hore. Tak ju pôjdeme zobrať. Ale ako sa tam dostaneme? Tak ja pôjdem odtiaľto a takými schodíkmi akože. Keď už sme tu, tak zoberieme rovno aj to. Môžeme aj s tým Fortnom, či nie. Neviem, či ho mám míňať takto na takéto stávanie iba, alebo nie. Ale podľa mňa asi nie, ale takto týchto pár to nezaškodí. To zase tak rýchlo sa ten krompač nemíne. Je tam predsa Unbreaking 3. Ale zase to je efficiency, to zase rýchle, neviem. No ja som veľmi múdry človek, ja som si zberal ani vodu, ani nič. Môžeme ísť naspäť, neviem na čo som tu vlastne išiel. Torfiti. Do keľu. Nájdeme inú. Ale ja už som si bral ten obsidian, tak musím nájsť ďalšiu jamu, nie s tým. Do keľu. Pôjdeme niekde dole, ja sa tu vôbec nevyznám, takže neviem, kde idem.
Dúfam, že sa nestratíme. Dúfam. Toto nie. Poďme hen tam. Keď neviem, kde sa tu dostanem, ale to nevadí. No dobre. Chcem nájsť východ a už viem, kde pôjdeme. Viem, ktorým smerom by malo asi byť. Aspoň dúfam, že viem. Takže tu. Hop. Tu by mala byť ďalšia táto. Presne, a tam máme aj vlastne hento. No a ja nemám žiadne torčky. Som totálne nepripravený. Maximálne ako sa dá nepripraviť. Hop. No. Presne tuto som chcel ísť. Tuto. Dobre, zoberieme si tento na iba 2 a padáme preč. 2. Ale teraz neviem, kedy som začal nahrávať, asi takých 10 minút už asi nahrávam, čo? No, tento bude trošku dlhší, lebo však preto sa musíme dostať do toho. Sorry, teraz asi malo vidíte, ale potom sa to pokúsim nejako napraviť. No, poď, hore, poď. No. Tak, tam. Hore, skoč. Skoč. Hop, hop. Dobre, ideme domov. Hop, hop. No, neviem. Kedy som sem prišiel? Už som spadol od niekiaľ z hora, čo? Tu tam vyhopsáme. Hop, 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 hop. Ešte? Kade? Čože? No, musíme tam nejako dojsť cez toto. Kade som tam išiel? Kade to? No. A to kde bolo? No nevadí, nejdeme tam znova. Kašľame na to, už sme hore. Teraz vlastne spravíme ten portál a pôjdeme to, ale kde ho spravíme? Tam? Alebo kde? Potom v ďalšom dieli, potom tam, ešte pôjdeme asi do toho netheru na chvíľu a začneme stavať, tu bude taká farma, nejaká s pistónmi a tak bude trošku redstoneový diel. A ten redstone som nejak není, ale nejak to hľadom zvládneme. Rozoberieme si toto a toto flint. Zapalovačík si vyrobíme. Tak. A poďme si ho vlastne už iba postaviť. Ale ten krompač by som asi nemal brať, čo? So sebou. To by nebol asi dobrý nápad. Zoberieme si nejaké bloky. A nejaké tie si vyrobíme. Torčky. To drevo. Tak. Spravíme si sos takú, že to sa vždy zíde. Toto vložíme. No ešte aj toto takto.
Ale veď som tu mal ešte pol. No to nevadí, to nebolo aj tak nič. No aj tie diamanty by som mohol odložiť, čo? Dobre, 11 diamantov máme teraz. S tým fortunom to pôjde rýchlo. Počkej, trošku stišíme tu. Hop. Tu ten dážď by ešte tak nehúčal. No, aj tak to hučí, ale... Čo je? Jak mi to trošku sekalo. Si mi znižili, neviem, tuto to postavíme. Tu. Dobre. Tak. Raz, dva, tri. Tak. Tak. Vlastne teraz môže byť hociako vyzerať ten. Môžeme ho potom aj zmeniť. Dobre. Vezme tam a počkajme, kým sa nám to trošku vygeneruje. Nech nám to z začiatku trošku asi bude sekať. Nie. Dobre. No. Zoberieme do nejaký glowstone. More, čo to seka. Tohoto sa budeme pekne xpiť. Aspoň ja to rád používam na xpenie, lebo bude to strašne rýchlo, aspoň si myslím. Chvíľu kopem a mám 30. Isto lepšie ako v nejakej XP farme, ako nie zase na Ender XP farmu nemá nič, ale toto ide podľa mňa dosť rýchlo tiež. Ale s tým sa teraz nejdeme zaoberať. Vyberme si nejaký glowstone a tu sa obzrieme trošku po okolí, či nevidíme nejakú tú pevnosť. Na toto funguje fortune. Ale keď budeme silk touch mať, tak to budeme brať silk touchom, lebo to ide lepšie, lebo takto musíme nakopať toho veľa, aby sme mali vlastne z tohoto vlastne minieme ako keby 10, ako keby sme nie zobrali. Budeme mať aj o 10, možno aj o viac menej. Lebo už nám nevypadne z toho 4 vlastne. Dobre, ja si budem dávať takto značky. Ideme ešte ten glowstone zobrať. Keď je takto nízko. Pozor na lávu. Láva je zlá. More, čo to seká? Tak. Videa by som chcel vydávať aspoň teraz nejak jedno aspoň za 3 dní, tak bude. A začneme podľa mňa, neviem, buď vyberte, že v komentároch, že buď chcete Minecraft Hardcore, ďalšiu sériu akože, by som ešte začal točiť, alebo chcete z inej hry. A napíšte z akej inej hry, jasné, že keby ste chceli z inej hry. A ja by som ten hardcore skúsil akože koľko. A mám taký divný nether. Taký pekný, že to také jaskinky, ale akože nejako nič dobre tu není. Akože toho kvarcu je tu tiež dosť nejako, ale no, toto generovanie trošku mi laguje. Preto. No, ale mňa zaujíma, že kde budeme mať tú pevnosť. No, vyzerá to, že nejako blízko tá pevnosť nebude. Tak na toto teda šťastie moc nemáme. Neviem, či zobrať ten glowstone, či sa prvne šplhá teraz, alebo nie. No tak toto ešte môžeme zobrať, keď už sme tu, ale tak nejako zvlášť ho brať nemusíme. Ako zhodí sa mi, lebo ja používam redstone lampy, akože na osvetlenie tej torčky, čo sú tam, pôjdu všetky do prdel glowstone.
A tak. No čo vám poviem. No pozberáme to a valíme domov. A neviem, trošku si asi to osvetlíme tam, alebo ja neviem, s tými torčkami, či s tými redstone lampami, keď už máme ten glowstone. Alebo, že by sme... Hop. Že by sme... More. Zoberme ešte ten glowstone, to je tak nízko a pôjdeme domov už. To máme ten... To sa mi nechce načítať, dúfam, že to prejdem. Hej, dobre. Hop. Vyskečeme hore asi. Máme ju. Takže v ďalšom diele ideme preskúmovať pevnosť, takže tak. Dobre. Pekne hovorím, že nemám na to šťastie, ale no je hneď tuto dobre. Paradinka. Portál. Pevnosť. Pevnosť. Portál. To sa mi páči, to sa mi... O, toho glowstone dosť. No poď. Dobre, takže v ďalšom dieli ideme do pevnosti. Joj. Dobre, a už by som mohol ísť v nejakom dieli aj na Endermanov, čo? Ja tu iba hovorím, čo všetko budeme robiť a pritom ešte nič z toho sme nespravili skoro. Okelu. Tam je asi spavner, aspoň dúfam. Hodil by sa mi. Ale kde to ide? Tam by sme sa mohli spodrieť. Však som to tam nikdy nevidel. To je aké dlhé ide až. Pekne. Hop. Pozbierame ten glowstoneník a valíme. Hop, hop, poď ku mne, poď. Do keľu. Dobre, hento by som to chcel povedať, že kde to ide. Henta. Nie je tam, ale tuto kde ide. Však to by malo byť tým pádom tuto vidno nejako, nie? Tam by to malo vysť, ale asi také dlhé to nebude. Neviem, ideme sa tam prekopať alebo nie. No tak tam nejdeme. Láva. Prečo mi to robíš? Mizni. Dobroš. Tak. Neviem, či to mám skočiť, alebo ako. Tak ja to risknem. Dobre. No jasné, to dokončí. Alebo... Jasné, dobre. Neviem teraz, či by sme to chvíľku pre... To rytí aj s myškou. No tak sa tu pozrieme na kraj, ja z toho nikdy nedokážem akože odmietnúť tomu. No, tam je treba ísť, tam nie je nič. Tak. Veľký prd. Dobre, spawner. Ja sa čudujem, že prečo sa to nepotvorí a my nemáme normál. Tak. Tak to malo byť. Čo nekričíte skôr? Do keľu aj s lavou. No to kašľam, to je celé hen tam zalavované.
Čau. Tam nejdeme. Tu máš. Zničiť, spále. Dobre. Stačí nám ten jeden vlastne, hej, takže máme Blaze Rod, takže môžeme už robiť môžeme toto je veľké, to teraz nestíhame aj tak, to viem, ale tak. No, tu som nemal ísť. Kašlem, dám si písvo. Ja to teraz tu nepotrebujem riešiť nejaké. No, to je na dlho. No to, Pane Bože. 3 diamanty. Bereme. Tu si pozrieme ešte. Dobre. To je paráda, že sú to tie častky, že sa tu pára dá ďalšie. Tých brniek moc nepotrebujem, akože to viem, že to tu mám, takže si potom môžem hocikedy skočiť, ale nejako ich zvlášť brať nebudem. Ešte sa tu pozrieme. Takže pozreli sme sa. Dobre. Neviem, či to ideme teraz akože nejako riešiť. Keďže som teraz prišiel. Takže tu nič není. Ty kokos. No tak takéto obrovské ja neznášam. Akože to dobré, že tu nájdete toho veľa a tak, ale ja to neznášam. A ešte tu musí byť vlastne tá bylinka. Železo, no to sedlo si zoberieme. Nejaké to jedno by sa nám hodilo. Dobre, ideme preč. No poď. Takéto dlhé tieto uličky tu na čo dávajú. Nech dajú čestky vedľa seba a tak, to na čo hen tak riešia. Tam nič nedáme, ešte teda pôjdeme sa pozrieť po tejto. Čo je v nej? Veľký prd. Tam je koniec. Hop. Ešte tuto sa čekneme. No. Čestka. Sedlo zoberieme. Neviem, či to je nevygenerované. Skoro som zletel. Len tak som stlačil ten shift. No pekne. Doskačujeme späť a pôjdeme ďalšou cestičkou. Tajto som prišiel, dobre. Tuto je čo? No, tu je ešte ty kokos to kde až do zeme ide. Super, máme bylinku, takže sme za vodou. Bereme bylinku. Poď sem, tak. Ďalšie, paráda. Som šťastný ako blcha. Poď. Ešte sa tu pozrieme. To je koniec. Nie je to koniec, bo čo je to? Ale tu je koniec. Ideme späť a vybehneme ešte tam, čo boli tie bylinky, ešte išli z Kody hore. Ešte do toho čekneme, aj tam sú z Kody hore. Mne tu nič není. A tu isto tiež nič není. Tak. Takže sa môžeme rovno prekopať.
To sú vlastne tie ďalšie skody, akože. Čestka. To diamantové si zoberieme. Valíme späť. Dobre. Tak. Dobre, takže tuto nie. Takže kade som prišiel? Ideme sem. Tam odtiaľ som prišiel. Takže to si takto zavrieme celé. Tu netreba vôbec ísť. No, mohol som to zavrieť, nevadí. Teraz ideme semka. Tento diel už bude dosť dlhý, ale skopeme. Nám to nevadí. Tak tento bude trošku dlhší. Alebo že by sme toto ukončili a že by sme to... Toto je čo? Tam je nič, tam je len láva. Od lávy sa držíme ďalej. Tak. Tu si označíme, že týmto smerom máme ísť, že? Aha, a na čo? Takže to už máme preskúmané. Hotovo. OK, máme to. Tuto máme tento spawner. Neviem, či si spravíme tú farmu na tých blazov, alebo nie, že či tu budeme len takto okolo nich skakať, ale asi len takto úplne stačí podľa mňa. Dobre, takže zavrieme im ostatný prístup k niečomu inému, lebo tam vôbec netreba chodiť, tam nič není. A vlastne iba ku tomuto spawneru nám treba chodiť. Nám bude treba chodiť. A ešte tam som bol a tam nič nebolo. Takže ideme vlastne iba tam, dobre. Zavreté, je tu jednosmerný lístek. Dobre, valíme späť. No, takže už to máme preskúmané, takže v ďalšom dieli nebude žiadne už skúmanie. Tak. 4. Zoberieme si tu nejaké bloky. Aha, veď ja som mal pri sebe nejaké bloky. Ja to neznášam, tú sprostú lávu. Dobre. Valíme domov a ukončujeme ten diel. No, pomém, okej. Honziku. Nie, veď čaptovo skačem. Potom si spravíme nejakú tú cestu k tomu. Asi hej. Potom chcem nájsť ten Ender portál. Už chcem ísť do Endu. Ja tak rád zabíjam draka. Poď. Dobre, sme späť. Valíme hore, zanieseme veci, valíme hore a ukončíme a v ďalšom dieli vlastne už iba v ďalšom dieli si postavíme teda tú farmu, lebo teraz už do toho neteru vlastne nemusíme ísť. Takže mám 15 diamantov, sorry, som sa pomýlil. Tu spravíme a hačeme aj toto do blbosti. Tak. Tiež blbosť. No toto tu nemá čo robiť. Toto ide sem. A z tohoto si spravíme 4. A z tohoto, takto. Tak. A tak. Tak a 16
glowstone, no a potom si z toho spravíme tie red lampy, dobre. Vybiehneme hore a tento diel už ukončíme, už je dosť, už budeme mať pol hodinu asi, takže to je až moc dlhý. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom dieli, čaute.